No akože som ho nevidel. A výťažky vlastne z predaja ropy do donorských fondov. A to sú obrovské prebytky, vďaka ktorým vlastne prosperuje celé Norsko. Takže žiadne také, aby za vývozom vody stáli nejaké súkromné spoločnosti, ktoré budú profitovať, a vtedy ma nezaujíma výška poplatku za licenciu, ktoré dostanú, ale prečo by tie profity mali končiť vlastne v rukách súkromných firiem. Čiže vlastne je to príjem štátneho rozpočtu. V takom znení, ako je teraz tam postavený a o ktorom by sa mal hlasovať, je pre vás nepriateľný. Dobre, ďakujem vám za vyjadrenie. Pekný deň, dovidenia. Občanov, ktorí presadzujú základné ľudské práva, suverénne, to zaobnovené suverénne národa a štátov, a oni nás prenasledujú. Nemohli nás kriminalizovať, neformálne nás kriminalizovať bez zákonného dôvodu, bez procesných rozhodnutí. A teraz nám chcú zobrať spôsoby rôznoprávne úkony. Komu nám, ale? No, aktivistom. My sme není združenie občanov, ale nie sme právnická osoba. Ja, niečo zaregistrovať. Nie, nechceme sa zaregistrovať do správnom štátu, to znamená. Viete, o čo ide? Ako človek by ste mali konať, mali by ste sa na to pozrieť, čo sa tu robí. Ja sme dokázali. Nemám o tom absolútne žiadne informácie. Neviete o tom, že občania na streku... Nemôžem ovládať všetko, čo sa deje v krajine robí. Čiže prosím, tieto informácie, normálne do stránky moje a ja sa na to pozriem. Ste schopní sa postaviť ako človek za občanov, za občanské práva? Jasné, ale musím sa na to pozrieť. Chápte, aj vy mňa. Jasné. Na ulici by ma kdokoľvek zastavil a povedal, že ja mám takto. Môžeme sa fyzicky stretnúť? Neviem zareagovať, áno. Pošlite mi to pošlo, vám hovorím, ponúkam vám túto no, možnosť pošlite to pošlo. Čo sa stalo, aký skutkový stav do tejto veci, kto čo urobil, kto toho napadne, nenapadne. No, dobre, takže spoliehame na vaše vlastnosti. Pošlite to. Potrebujeme každého človeka. Viac vám v túto chvíľu neviem, ale dokážem ponúknuť. Pošlite to pošlo a dobre, majte sa pekne. Majte sa. Odkecal to. Dúfam. Ale využil som možnosť, vidíš to, že pýtam sa. To video spracuj, potrebujem. Radko, tu máme kamaráta. Čau. Ja niekde chýbam.
Tak, dobrý deň, priatelia. Ďakujem každému, kto prišiel na túto akciu za záchranu slovenskej vody. Za 30 tu prišli vysiame, to možno vysiame v takom počtovakom svetu. A myslím si, že o toho viacej ľuďom záleží na vode, že ale nemohli prísť. Tak, áno, samozrejme, jedná sa aj o pôdu, jedná sa o záchranu akéhokoľvek slovenského bohatstva. Ale keďže dnes sa pôvodne malo rokovať práve o tomto zákone, tak bavme sa dnes o vode. Chcela by som privítať medzi nami pána Kovača zo Skutočného snemu, ktorý iniciatívu ohľadne záchrany vody je vlastne jedným zo zakladateľov a pravidelne a teda veľmi aktívne sa podieľa na všetkom, čo sa okolo záchrany vody deje. Dobrý deň, pán Kovač. Dobrý deň. Dobrý deň. Takže keďže pán Kovač má odborné vedomosti a zaoberá sa tým už veľmi dlhú dobu, tak aby ste presne vedeli, o čo sa tu jedná, tak nebudem hovoriť ja, len by som teda pokladala otázky, na ktoré vám on bude vedieť odpovedať tak, aby ste vedeli pravdu. Takže pán Kovač, chcem sa spýtať, vysvetlite prosím občanom, že čo je vlastne vašou základnou iniciatívou ohľadne vody, že prečo ste s týmto začali? My sme toto iniciatívu už začali asi pred rokom, keď sa objavil návrh novely zákona, vodného zákona, a vláda do neho prepašovala jeden paragraf, ktorým sa snaží vyvážať vodu do zahraničia. Iste viete, že v súčasnosti je voda prakticky zadarmo. To, za čo platíte, sú služby vodárenským spoločnostiam za distribúciu a výrobu vody. V tejto cene nie je voda. Aby však oni mohli túto vodu vyvážať do zahraničia cez svoje subjekty, tak museli dať, alebo musia dať vode štatus tovaru. A presne toto je ten problém. Tých je viacej samozrejme, ale ten úplne najzákladnejší je, že toto otvára dvere obchodovaniu s vodou. Voľnému obchodovaniu s vodou premieňame tovar zo životnej potreby, z práva na život. Premieňame vodu na tovar. Toto absolútne nemôžeme dovoliť. Aké sú dôsledky, to sa dočítate napríklad na Skutočnom sneme SK, ale aj na mnohých iných stránkach. My to tam vidíme veľmi dlho a snažíme sa dávať naozaj veľmi odborné argumenty. Máme tým odborníkov, právnikov, odborníkov v vodohospodárstve, ktorí sa snaží argumentovať, že máme pravdu v tomto bode. Dôsledky z toho sú napríklad to, že samozrejme chcú rozbehnúť tento biznis a samozrejme, že chcú, aby tento biznis robili nejakí súkromníci, nejaké súkromné firmy, korporácie. Takže sa snažia v tomto zákone vytvoriť nejaký priestor, aby oni, úzka skupina ľudí na ministerstve a na vláde, určovala, kto bude profitovať. Časť profitu dajú aj občanom, ale väčší zisk budú brať tieto súkromné firmy. V ústave je voda majetkom ľudí. Oni si dovolili rozhodnúť za nás. Rozhodli sa, že budú predávať vodu. Ja sa spýtam, pýtali sa vás, niekoho z vás, či môžu predávať vodu? Ja nepoznám takého človeka. Nepoznám takého človeka. Takže zobrali sa tento mandát, hoci sa nikoho neopýtali a snažia sa túto vodu predávať masne zisky a nám siahať na životy. Ďakujeme. Dobre, chcem sa ešte opýtať pána Kovača. Média hovoria o tom a prezentujú ľuďom stranu tých, ktorí práve chcú, aby tento zákon prešiel a informujú ľudí o tom, že vodu treba chrániť. Chcem sa spýtať, je podľa vás v súčasnej dobe zákon tak spravený, že voda je chránená? Je potrebné vôbec, aby tento zákon o akejsi ochrane, o ktorej oni hovoria, prešiel? Oni v prvom rade hovoria, že chcú vodu chrániť pred nekontrolovaným vývozom. Jednoznačne môžeme tvrdiť, že v súčasnosti vývoz vody nie je možný. Vodný zákon je napísaný tak a v tom duchu,
aby nebol možný a v tomto sa opiera o ústavu. Keď chcete vyvážať vodu, musíte dostať povolenie od úradov. A v tomto povolení je jasne, musí byť jasne definovaný účel. Účel použitia tejto vody. A sú tam jasné kategórie, jak sa táto voda dá použiť. Keď budete vodu vyvážať, strácate možnosť definovať účel. Vy neviete, kto ju ako použije, lebo vyvážate ako tovar. Takže úradník nemôže v súčasnosti dať takéto povolenie a nemôže ju vzhľadom na tento účel, ale aj vzhľadom na ústavu, lebo tá voda patrí občanom tohto štátu a štát zatiaľ nemôže inkasovať od ľudí peniaze za vodu, len za užívanie tejto vody. Čiže nemôže byť ani vyvážaná. V žiadnom prípade to nehovorím ja. To hovoria právnici, to hovoria odborníci vodohospodárstva. Ešte jedna otázka. Hovorí... Dobre, ešte jednu otázku mám, chcem sa spýtať, aby teda ľudia vedeli. Hovorí sa o vlastne, o tej ochrane hlavne kvôli úbytku zdrojov pitnej vody a o ochrane ako kvality tej pitnej vody. Aký máte na toto názor? Aká je súčasná kvalita tej spodnej vody pitnej? V prvom rade treba povedať, že štát v súčasnosti nemá analýzu potrieb a voľných zásob pitnej vody. Čiže idú predávať niečo, o čom nevedia, koľko jej majú. Toto vám povie každý odborník. Je to tak. To je prvý problém. Druhý problém, beží klimatická zmena, čo znamená v budúcnosti odborníci hovoria, že zásoby sa zvýšia o 30 až 50 % množstva využiteľného. To je druhý problém. Tretí problém, voda je masívne znečisťovaná, zásoby klesajú, studne odchádzajú. Toto sú tri veci, ktorých vývoj nevieme predpovedať a zároveň neviem, koľko tých zásob vody máme. Takže v tejto situácii premeniť vodu na tovar a povoliť obchodovanie s ňou do zahraničia je absolútny hazard so životmi ľudí v tejto krajine. Tak ďakujem pánovi Kováčovi za jeho vyjadrenie, ktoré nečerpá len z rozhorčenia, ale hlavne z odborných vedomostí a z zodpovednej prípravy, ktorou vlastne pomáha zachrániť našu slovenskú vodu. Je vlastne tvorcom a spolusúčasťou skutočného snemu. Ešte keby som vás mohla poprosiť, pán Kováč, len v krátkosti, aby ste vám, občanom, vysvetlili, čo je to skutočný snem, ako pracuje, ako aj vy môžete podporiť jeho činnosť a tým aj vlastne podporu nepresadzovania zákonov, ktoré sú proti občanom. Ako funguje skutočný snem, môžem predviesť práve na tomto prípade, keď tu všetci stojíme. Pred rokom sme sa dohodli do jedného zákona, do tohto vodného zákona a dneska tu stojíme pred parlamentom, lebo žiadame jeho neprijatie. Nestojíme tu kvôli nejakým človeku, kvôli nejakej skupine ľudí, ale stojíme tu jednotne kvôli skutočnej, reálnej veci. Na tomto sa vieme zhodnúť. Nie na podpore určitej skupiny politikov, strany, tej strany, tamtej strany, ale riešme reálne veci. Občania sa musia zaujímať o reálne veci. Na skutočnom sneme SK sme sa rozhodli, že pred každou parlamentnou schôdzou uverejníme všetky zákony, ktoré idú na rokovanie a dáme občanom možnosť hlasovať o týchto zákonov zrkadlovo s parlamentom. A keď to všetko skončí, porovnáme hlasy občanov a hlasy poslancov v parlamente. A potom sa ukáže, keď nás bude dosť, potom sa ukáže, že či nás naozaj zastupujú, alebo koho vlastne zastupujú. O toto sa snažíme a budeme to robiť ešte dlho, až kým tam nedostaneme taký počet ľudí, aby tieto hlasovania boli relevantné. Dobre, to je pre túto chvíľu všetko. Poprosím, kto ešte nepodpísal petíciu, nech sa o ňu zaujíma, máme tu na to pripravené letáky. Ďalej, ak máte niekto ešte v priebehu dnešnej akcie, záujem sa informovať aj o spolupráci, akým spôsobom sa môžete zapojiť. Iba pre túto chvíľu, na sekundu ešte prišla pani Daša Tonková, ktorá bude, ako organizátorka vlastne tejto akcie bude prísť.
vyhýbať tomu, o čom sa tu rozprávame. Zatiaľ chcem povedať len toľko. Ak máte záujem nejakým spôsobom sa pripojiť k práci aktivistov a k práci združení, ktoré sa vlastne tomuto venujú, cez skutočný snem sa môžete nakontaktovať na pána Kováča teraz, alebo aj cez Facebook sa nakontaktovať na nás a pomôcť nám v našich aktivitách, ktorým chceme zlepšiť život v tejto krajine. Tak, priateľi, ešte raz pani Daša Donková, organizátorka tohto podujatia, tejto akcie. Pravda, všetci sme organizátori, dobre, tak my sa mi No dobrý deň, vítam všetkých, ktorí sa zúčastnili zatiaľ. Ja dúfam, že to bude hodnejšom počte. A chcela by som vám povedať aspoň na úvod pár slov privatizácii vody. Pretože si myslím, že privatizácia vody, vody bol už varovný prst a myslím, že voda už je naozaj ten mantinel, kde už nie je miesto, aby sme sa posúvali ďalej. Takže je na čase, aby sme všetci povedali dosť. Vývoz vody pre komerčné účely možno nazvať miliardovým obchodom a lúpežou storočia. Stoja za ním anonymné a prísne utajované podnikateľské skupiny, ktoré majú v úmysle sprivatizovať naše vodné zdroje. Novela vodného zákona to však zmení. Vážení spoluobčania, vyzývame touto cestou všetkých bez rozdielu. Lekárov, učiteľov, zdravotníkov, nezamestnaných, otrokov, zmrzlinárov, kúzelníkov, skrátka všetkých, hlavne študentov, pretože ide o ich budúcnosť. Nakoľko, ako všetci dobre vieme, bez vody končí život. Bez vody všetci zahynieme, dokonca aj zvieratá a príroda. Je smutné, že už privatizáciou strategických podnikov, ktoré vybudovali naši aj starí rodičia poctivou prácou, naši zástupcovia, ktorí majú slúžiť ľudu, spáchali vlastizradu. Nakoľko predali cudzí majetok vo vlastníctve štátu. Vlastníctvo občanov a rozhodovali o nás a bez nás. Schválili zákon aj o predaji pôdy cudzincom, a teraz sme tu preto, aby sme zabránili privatizácii vody do zahraničia, čo je už poslednou kvapkou v pohári trpezlivosti slovenského národa. Uvedome si, že pokiaľ budeme apatickí, vláda Slovenskej republiky si dovolí len toľko, koľko jej dovolíme my. Majme preto na zreteli, že tu nebojujeme len za seba, ale hlavne za naše deti a ďalšie generácie. Nedovolme predať aj to posledné, čo nám zostalo, to najzácnejšie pre život, vodu. Pri všetkej úcte, ako som už vyššie spomenula, zástupcovia platení z našich daní spáchali vlastizradu. Páchajú naďalej a budú páchať zločiny napriek tomu, že od roku 89 už mali dávno sedieť za mrežami v Ilave, v Leopoldove a podobných zariadeniach na miesto. Namiesto toho sedia tu v Národnej zrade a rozhodujú o našich životoch a o osude našej krajiny. Preto vyzývame všetkých, ktorí nie je ľahostajný osud deti, ďalšej generácii a našej krajiny, aby prišli podporiť tento protest proti privatizácii vody. Bod tohto programu je zatiaľ predbežne ohlásený na 3.7., ale máme bohužiaľ skúsenosti, že to môže byť už aj zajtra. Povieme rázne dosť, hoci to už malo byť povedané dávno a viackrát. Zastavme aroganciu moci, bedačenie národa, rozkradanie krajiny a národného bohatstva pôdy a vody, pretože všetko so všetkým súvisí. Zároveň z tohto miesta ďakujeme Slobodnému vysielaču za šírenie informácií, pretože naše verejnoprávne médiá poslušne mlčia a preto mnoho občanov ani netušia napríklad o privatizácii vody. Taktiež ďakujeme všetkým aktivistom a odborníkom, ktorí sa zasadili boji proti privatizácii vody, ako je napríklad pani Eleonora Patulová, áno, pán Kováč, tu prítomný a mnoho ďalších. A tiež by som chcela z tohto miesta poďakovať panu Jaroslavovi Paškovi z zo Slovenska SNS, strana národa Slovenska, za podporu aktivistom boji proti rozpredaniu pôdy, ktoré sa konalo tu na tomto mieste 1. maja 2014. Ešte raz všetkým ďakujeme a na záver vyzývame každého uvedomelého občana, aby povstal za seba, za rodinu a za národ. Keď dovolíte, tak ešte jeden citát velikána Martina Luthera Kinga. Ten, kto pasívne prijíma zlo, sa na ňom podiela ako ten, kto napomáha jej páchaniu. Ten, kto prijíma zlo bez toho, aby voči nemu protestoval, s ním skutočne spolupracuje. Ďakujem za pozornosť.
Bratislava. Zhromaždenie 50 metrov od Národnej rady vás poprosím. Takže ak pôjdete samostatne, bez transparentov, nech sa páči. Ja idem samostatne, dobre? Ja idem samostatne. Môžem prejsť? Tak vás poprosím, nejak bez toho transparentu môžeme ísť. Dá sa to pochopiť tak? Čo vy na to? Pane, rozumiete, čo hovorím? Oni tomu rozumejú, len to je trošku, viete, ja hovorím za svoju. No. Takže pani, nech sa páči, ak chcete, nech sa páči, ale bez transparentu, bez nejakého prejavu. Poznačte článok 26, sloboda prejavu. Článok 2. No, ústavy. Nebudú mať po čo chodiť a nebudú mať čo byť. Takže, pani, pokiaľ ste vás rozumeli. Že moc pochádza od občanov, i občania ste aj vy a platíte. Pane, chcete tú petíciu? Takže nech sa páči, povedal som vám za akých odmenov. Tak nám ich zavolajte. Okrem iného prísahe vašej, keď si prečítate, opražite a prečítate, tak zistíte, že máte chrániť občanov a nie zločinov. Ja som samotná osoba, ktorá je Ja všetci sme tu samostatná osoba. Dobre, tak vás poprosím potom bez transparentu, dobre? Dobre. Keď ste kapovi? Nie, bude ja. Keby ste vy zavolali týchto pánov poslancov, nech sa môžu. Ja nemám tu moc, aby som zavolal. Tak radšej tam už. Ráne sa budete čudovať. Ráno už po našte. Môžem vás tu do nej zložiť, aby nemáte môc, ale vy máte ľudia, budú hodne prísahy vám vyplýva, že ste povinni hrániť občanom, bez problémov. No a ten zákon je o čom? Tu sa porušujú zákony, tu sa páchajú zločiny. Vy mi nerozumiete. Tu sa páchajú zločiny tejto národnej zrade, tu sa porušujú zákony. Tak potom, o čom sa bavíme? Za jedného z dôvodu ľudia. Poďte samostatne, nie každý. Nech sa páči. Prečo bez toho transparentu? Lebo to je potom ako zhromaždenie. Aha, dobre, si to odložíte, dobre. Vám chceme dlho dnes, vyzerám ako kínsky. Ja mám dlhé nohavice, ak nejak hábe, krátky kokot. Kínsky, to čo je? Pomáhať a chrániť, no. A je to slobodná prejavu, mať takú transparentu. Ale koho ponáhať a chrániť? Mám. Ja sa budete hantiť pred vlastnými detmi, páni. Pred vlastnými detmi sa budete hantiť. Čo budú jesť, piť? Kde budú chodiť? Rozmýšľajte. Všetci do jedného. A komu pomáhate? Dobre, chcete ísť dovnútra? Dovnútra, áno, chceme, v Londýne išli dovnútra. Poďme všetci. Nech sa páči s tou petíciou. Nie, všetci môžeme ísť. Páne s tou petíciou, dobre? My sme petičný výbor, oni sú všetci. No, musia oni si tiež hlavne. Máme právo do Národnej rady. Obyčajne odhodenie. Tak je to naše nevedomé. Máme právo vedieť, čo sa tu ide diať. Petícia môže byť aj ručne vypísaná, nemusí byť internetom, nie? Tak poďme na balkón sa pozrieť na rozpad Slovenska. Tak ale kto mi zabráňa vzúčať do ľudia? Môžete mi otvoriť, prosím? Prečo nám nemôžete otvoriť? Veď ako? Prečo naša národná rada? Tak je to naša národná rada. Vy čo robíte? Vy nám bránite ísť tam, veď to je to naše. Je to verejný priestor, to je verejné zasadanie. Chcem vás na tú peticiu.
Chceme ísť na balkón. Dobre, my chceme ísť na balkón. Máme právo kontrolovať našich zamestnancov. Dobre, ja prednesem to informátorom, vedeli o tom, nech sa páči jasné a potom treba nejakým spôsobom dohodnúť sa, aby naraz to nešlo, aby sa tu nezapchal vchod, aby sme potom postupili. Dobre, výborne, v Londýne vošli ľudia do parlamentu, tam sa vchod nezastal, nezapchal. Takže musím počkať, dobre, ďakujem. Z jakého dôvodu tam nemôžeme ísť? No musíme, prosím vás, z jakého dôvodu nemôžeme ísť? Ten pán vám niečo povedal. A vy mi povedz, prosím vás, ja som ho nepočul. Pokiaľ ja viem, tak chodia tu aj exkurzie a chodia hromadne. Dobre, a toho pána ste prečo pustili, ktorý tam teraz je? Toho pána ste prečo pustili? Kto to bol ten pán? Povedzte toho pána, prečo ste pustili, ktorý tam práve je s fotoaparátom? Čo vám myslím, kto ide plagát, páči sa... Aha, tak tu je nejaká nerovnosť. Za 35 minút začne zasadanie. Ďakujem. Áno. Potom postupne môžete začať chodiť dovnútra. Dobre. 35 minút treba ešte vydržať. Ale keď vás poprosím trošku nábok, aby sa to zvládli. Jasne. Ďakujem veľmi. Komu máme uvoľniť? A tomuto pánovi ste prečo umožnili, aby vstúpil? Ľudia predlá, aha, čiže tu je nerovnosť v tejto krajine, nie sme si rovní, občania sme si neni rovní. Niektorí majú právo vstúpiť do parlamentu a niektorí nemajú právo vstúpiť do parlamentu. Sa porušuje ústava. Zatiaľ je to nenasilným spôsobom, my tam proste pôjdeme. Vstup tam zákon predajú. Ale čo mňa to zaujíma, že ja boja oprať, to je ich problém. Ale ich prácu má byť chrániť nás a nie zločincov. A keď ich vyhodí ja televízia sa... Tak budú vyhodení, tak čo? Tak kto budú vyhodení? My sme tiež až vyhodení, keď chodíme na protesty. A čo? My ich platíme. A koľky sa boli zavretí? A im je jedno fakt. Nerovnosť! Nie sme si rovní! Prečo nie sme si rovní? Podľa ústavy všetci ľudia sú si rovní! Vo svojich právach! Dobre, lebo tu môžeme ísť z kraja, vieš, hoci kde tu len, aby mohli chodiť, nech nám môžeme chodiť. Oni nám nemôžu. Utvorme koridor. Postavme sa na dve strany. Kto máte tie plakátiky, tak si ich vyberte, postavte sa na dve strany. Nech tu môžu všetci chodiť a nech vidia, kvôli čomu sme tu. Nelen, že sme tu zobučovali na kope. Oni nám zakázali plagátiky. Čo máte tie plagátiky? Akože? Oni sa boja papiera. Pane, kto ste? Ani novinár. A nekontrolovaný. To môžem ja povedať, novinár. Média, čo vy na to? Predávajú nám vodu, viete o tom? Povedať verejne pravdu, chlapci, kde ste? Urvené DL3. Detka, ešte spali to teraz. Že vám pôdu rozkrátli celé Slovensko. Modrýka, kamera to za to nemôže, to je fond. Nie, ja vôbec aj to behal s tou kamerou každý deň, keď sa tu protestovalo. Áno, Fali, musíš dať si ešte točiť. Vôbec nikto nevedel, že sa rozpredáva celé Slovensko. Točí to, točíte, tak to nedáte. Odpíšte na teba. Nedáte to. Som zvedavý, či to aj bude dáte. Ale nás robia teroristov, čo sa... To bude pozerať. Vážne, to bude pozerať. Pravda začína tam, kde končí signál propagandy. Média, ja si otrokár. Zatlieskajte všetci, prosím vás.
médiá ukázali. Každé petície, čo sa zaoprievajú, ukázali médiá. Hej, žije, Sisla. Pane, zapíšte médiá. Dole máme guláš, keby ste chceli. Pozývame. A sú tam aj bentovúci. Tak. Kameraman. Pán poslanec, pred troma týždňami sme završili trojtýždňové ťaženie pred Národnou radou. Zaznamenali ste nás tu. Finalizovali sme to, keď nám kúpili všetky médiá, v ktorých sme prejavovali slobodu prejavu, právo na informácie a právo na odpor. To sú základné práva slobody. Finalizovali sme to nastriekaným 1%. Možno, že ste o tom počuli. No, takže vám to verejne oznamujem. Tu sme nastriekali 1%, dokázali sme objektívny skutkový stav, že je to parlament bohatý. Všeobecne známa skutočnosť. Sme prenasledovaní za uplatňovanie základných ľudských práv a slobod. Kriminalizovali nás neprocesným spôsobom, neústavným. Žiadne uznesenia. Boli sme väzobne stíhaní, kde po dvoch týždňoch nás prepustili. 4.6. nás prepustili. A teraz, keď nás nemohli skriminalizovať, tak sa pokúšajú nám zobrať spôsobilosť na právne úkony. Čo s tým chcete robiť ako človek? Čiže, dobre tomu rozumiem, že vy ste na základe toho, že ste protestovali. Nastriekali, prejavili sme politické práva, to znamená základné práva, my sme neni sprejeli. Občiansky odpor. Nepoškodzovali sme cudzí majetok, na ktorý účel je táto skutková podstata. Obvinili, ale neprocesným spôsobom. Vôbec nám nič neoznámili, ani právnici sa k tomu nemohli dostať. Boli sme väzobne stíhaní. Prepustili nás až na základe občianskeho odporu. Prihrade Národná rada. Vie to Hraško, poslanec Igor Hraško, ale ide o to. Postavíte sa za to verejne. Viete veľmi dobre, že ako my, naše hnutie je teda nakoniec. Ako človek, teraz vás žiadam ako človeka. No je mi to ľúto, že takéto. Postavíte sa na obranu základných ľudských práv? Samozrejme, ako však ja som. Verejne to slubujete? Ja som človek, ktorý vlastne chráni ľudské práva. Budem sa byť, nech je to akýkoľvek človek, ktorý žije v tejto krajine, musí mať rovnaké práva. Postavíte sa verejne na ochranu našich práv? Ja nemám problém. Verejne to slubujete? Ja nemám problém ochraňovať ľudské práva. Slubujete to? Ja
Robím, ja to nesľubujem, ja to robím. Sľubte to teraz verejne. Že to spravíte. Môžem ja niečo áno? povedať? Áno. A bolo to, že čo chcete robiť teraz? Obránu základných ľudských práv. Súb to robím. Budem to robiť stále. Viete čo, nerobíte. Ja vám poviem prečo. Prečo? Jak sa tam môžete pozerať na tie zákony, že sa tam schválujú? Jak sa môžete pozerať na to, jak to tam rozkladajú? Máte imunitu. Nemáme. Máte imunitu, máme. Poslanci máme. Majú imunitu. My sa tam pôjdeme pozrieť na balkón, uvidíme, jak... Čo, vy ste dostali mandát od ľudí, jak sa môžete pozerať, Olano, na to, čo sa tam deje v tom parlamente? Nikdy Olano nepozerá na to, ako sa teda príjmajú zlé zákony. Vždy hlasujeme proti tomu zákonu. A ako budete hlasovať teraz o zákone o tejto vode? O čom? O vode. No ale však ako my teda podnikáme tú petíciu ako na ochranu vody, ako prečo, tam prečo treba sa pýtate povstať. Mňa? Ako to sa pýtate iných poslancov? Takže prečo? Budete hlasovať proti tomuto zákonu. Ale jasné, že ako prečo sa nepýtate iných poslancov? Pýtame sa iných. Tam treba vyslovene revolúciu spraviť. My sme urobili tú petíciu za to, aby sa tá voda... Pán poslanec, môže sa predávať voda pôda? Jasné, že sa nemôže. No a viete, čo to znamená? Jasné, že nemôže. Zánik zmluvy so štátom, územná celistvosť. Takže čo to znamená? My nemusíme v podstate nič dokazovať. Super. My robíme aktivity na ochranu vody, na ochranu pôdy. Málo robíte, málo. Prídite medzi nás von. Ak chcete, aby sme robili viac, tak musí nás tu obyčajní ľudí ovládnuť v parlamente. Oveľa viac ako tých, ktorí rozhodnú. Prídite von a postavte sa za nás. Vy ako sa s nimi môžete baviť, keď to tu navrh? Čo ich názvom tam neomplujete, tých poslancov v Smeru? Vy nevidíte, čo oni robia? Však my tu nebudeme mať už ani vzduch za chvíľu. Robíte dobre. Príďte von a postavte sa na našu stranu. Keď bude treba, tak samozrejme, že áno. Teraz je to treba. Zajtra je už neskoro. Dnes príďte von a postavte sa na našu stranu, pán poslanec. A je to v Rači. Je to v Rači. Vieme o tom. Ale tu prenasledujú ľudí za uplatňovanie základných ľudských práv. Pán poslanec, môžem sa spýtať? Budete mať problémy dostať sa na balkón, chceme na balkón. Postavíte sa za nás. Naši ľudia to stále robili. Takže keď bude problém, nie je problém sa obrátiť na vás. Naši ľudia stále robili vlády. Pán poslanec, koho sú toto príslušníci policajného zboru? Nie, to sú príslušníci 1%. Není to policia občanov. Tento parlament není občiansky parlament. Je to parlament 1% a všetci to vedia. Čvirikajú to vrabce na stromoch. Chceme slobodu. A náš majetok národný. Chceme slobodný prístup k informáciám. Naspäť národný majetok. Chceme demontovať cenzúru. Národná banka, národný takže vyzývame poslancov, aby prejavili svoje vlastnosti a postavili sa na stranu občanov. Ak vidíte von a postavíte sa sem, máte cenu, máte hodnotu. Celá vláda ide proti občanom. Kuse, okrádaj nás. Za to by mali byť potrestaní. A za vlastný žadu. Povie Havel Čeko, lebo ona tuča nevie, že je čisto za mesto. Všetci zaraz, celá vláda. No to odsúhlasí, odrie sa ich pohyby malo byť vlastný. Aj s tými, kto ich odpovie. Všetci, čo ich Dobre, a viete o tom, že sa rozhoduje o územnej celistvosti národa? Není to pravda, že sa rozpredáva pôda a voda? To není pravda? Je to vlastizrada. Je to vlastizrada. Všetci by mali byť za to odsúdení. Ešte nie, že nebo odsúdení, ale aj... Tak ako vy, pracovne. Pracovne. Mrzí ma, že sme na posledných barikádach, ale sme najmä ľudia, to sa potápa. Takže ak nebudeme spolupracovať, zahyneme ako hlupáci. Koniec takejto vláde. Vláda nemá vôbec žiadne hrdosti. Odpredajú aj matky si odpredá taká vláda. Vlastizrada. Nemajú žiadnu hrdosť národnú.
Občania, treba si uvedomiť, kto tu vládne. Či vládnu občania, alebo písali zákonov. To sú veľký rozdiel. Písali zákonov boli tu poslani, aby spisovali našu všeobecnú vôľu. A oni rozpredávajú pôdu a našu vodu. Takže za chvíľku možno rozpredávajú aj našu dušu. Na to nedostali mandát. Podľa akého zákona sa rezervujú tieto miesta? Podľa ich zákona. Je tam zákon na to, že poslanec môže nahlásiť. Dnes môžete natankovať do ktorejkoľvek cisterny vodu a môžete vymýšľať. Pán, nemáte, ja robím voľnosť, ktorá sa začína sa 27 rokov. A všetci právne, ja som zaskutočil s ňou, čo majú právne analýzy, myslím, že ste ju dostali. Dostal som tú právnu analýzu teraz pred hodinou na výbore. Nemôžete, viete prečo? No. Lebo napríklad v vodnom zákone musíte definovať účel použitia tej vody. Ako zadefinujete účel vyvezenej vody? Musíte povedať, idem zasobovať Kalinkovo, idem zasobovať Čamorín. A musíte to nie je to tak, musíte prečiť špeciálne. Povedzte, ako zadefinujete účel vyvezenej vody? Nemôžete. Vážne to nie je možné. Prvý dôvod. Je to vlastníctvo štátu, tohto občanov. Nemôžete bez toho, nemôžete za ďalšie podľa európskej smernice, v rámci smernice vody, tento zákon, voda je vylúčená napríklad z medzinárodného obchodovania cezhraničného medzi ostatnými tovarmi, lebo má výnimočný štatút. Áno, voda nie je tovarom, nemôže byť tovarom, čiže nemôže mať štatút tovaru a nemôže byť predmetom obchodovania aj podľa Európskej únie, však na to bola predsa tá právo na vodu, tá citizen, hej, takže tam 1,8 milióna obyvateľov Európskej únie povedalo, že voda z voľného obchodovania musí byť vyňatá a Európska komisia pristúpila na tento záväzok. Je to prvá iniciatíva, ktorá takto prešla. Takže toto už máme predsa za sebou. Takže povedz, a vodný zákon neumožňuje vývoz vody do zahraničia už v osvedku toho, že nie je to tovar. Viete, že voda teraz je zadarmo. Pán Šimón, ja vám to zadefinujem. Pozrite si vodný zákon. Poplatky za užívanie vody. Čas poplatkov je poplatok za užívanie vody. Zoberte si nariadenie vlády, ktorá hovorí o tom, že za odber podzemnej vody platíte. To je za užívanie. Ne. To je vo vodnom zákone. Paragraf 6 nariadenia vlády odsek 2. Tam, kde dávajú aj závlahovú vodu 0,1 centa, je tam aj za odber podzemnej vody. Je tam platba odber... 0,04 centa za meter kubický za užívanie vody. Nie, to je poplatok za vodu. Služby spojené s vodou sú spoplatnené a to ide cez URSO, lebo to sa stanovuje pre vodárenské spoločnosti cez URSO. To sú tie náklady, primerané náklady na prepravu a to sú tie služby. A to, čo je v nariadení vlády, to je cena za vodu. A práve to som mal v piatok k tomu tlačovku, kde som kritizoval, že jednak aj závlahovú vodu chcú dávať, že 0,1 cent. A takisto aj minerálne vody, že chceme dať 200 eur, však to je 20 centov na liter, 30 centov na fľašu. Kto to bude kupovať na Slovensku? Je to tak, že minerálne vody teraz zaujíme bokom. Má to byť úplne pod kontrolou, v plnej miere súhlasím. Aj s tým, že je to prirodzené bohatstvo občanov tejto krajiny. Ako riešiť, alebo akým spôsobom riešiť túto otázku, to je otázka diskusia, ale nie som presvedčený, že to, čo minister Žiga predkladá, je v záujme občanov tejto krajiny, už len preto, že závlahová voda
drahšie potraviny, menej pracovných príležitostí. Minerálna voda, to nie je len vo fľašiach, ale aj prírodné liečiva v našich kúpeľoch. To, čo naši občania pôjdu do kúpeľov a zaplatia si o násobne viac peňazí. Tie peniaze majú skončiť v Envirofonde, o ktorom rozhoduje Lenžika. Vieme, že jak funguje Envirofond. Ja by som najradšej, aby to nebolo. Tak potom sme na jednej vlnovej dĺžke. Rozumiete? Robíte precedens. Toto vám nikdy neodpustíme, rozumiete? Pán Šimon to nerobí. Pán Šimon to nerobí. Nerobí to pán Šimon. On nám to teraz ozrejme. Čo budú hlasovať za, tak si to dáme na následku. A občania tejto krajiny si neuvedujú, že tento parlament nerozhoduje ako kolektívny orgán. V tomto parlamente rozhoduje väčšina, ktorá tam sedí a tá je dneska reprezentovaná politickou stranou Smer. A ja dovolte, aby som sa ohradil voči takémuto prístupu, lebo v roku 2005 som už ja ten, ktorý som zálohou vodu, alebo poplatok za zálohou vodu v roku 2005 zrušil túto krajinu. Áno, ako sa vás smiete? Aby to nebolo, ja hovorím, nie na vás, pán Šimon, nesmie to byť tovarom. Nesmie to je proti európskeho práva. Dobrý. Ja som to kritizoval ako jeden z mála, som to ale vládna mašinéria je vládna mašinéria. My to vieme. Ale my že by sa zaň zahlasoval, že vyšiel do druhého čítania. To je zrada národa. Od nás určite, ako sú na tom ostatné politické strany, to vôbec nie. My nemáme partia politických strán, pretože to sú presne takí z tých ľudí. Vy hovoríte... Ešte jednu takú otázku. Neuvažovali ste o tom zlúčiť iniciatívu skutočného snemu s vašou petíciou, pretože ľudia si petície mýlia? Ide tu o jednu vec, rozdielovať. Viem, že si to trošku môžu mýliť, len petícia skutočného snemu je o jednej veci a moja petícia je ešte navyše o inej veci. Hej, takže tam sú, nie že si to milia, treba by podpisovali všetky. Hej, toto je dôležitý princíp, nie že táto je lepšia, táto je horšia, nie. Tá už je a beží, tam už je za ňou sila ľudí, ktoré už je 50 000 podpisov vyzbieraných, takže to netreba zahodiť do koša, nemôžeme to zahodiť do koša, lebo je to určitá masa ľudí. Tá moja je ešte len v rozbehu, ale myslím si, že takisto môže dobre napredovať. Takže môžem sa spýtať, čo je rozdiel medzi tými dvomi petíciami? Stačí si ich prečítať a zistíte, ale v krátkosti... Tu vaši som ešte nečítal. To je zlé. No, nemôžem sa k nej ani dostať. Akože nie. No, neviem, nie, pán Hraško ju má na stránke skutočného snemu, na mojej web stránke a na stránke Oľano. Prečo rozdrobovať? Prečo tomu hovoríte rozdrobovať? To nie sú rozdrobovania. Pretože človek už tú druhú nepodpíše, potom je sklamaný z toho, že sú dve, nevie sa z toho vysomariť. A keby boli tri, keď niekto príde s lepšou petíciou, tak ja podpíšem aj tú svoju, aj tú jeho. Ale oni sa nedajú zlúčiť. Nedajú sa zlúčiť, žiaľ, toto je systém, že sa nedajú zlúčiť. A vaša petícia, dovolte, má ešte technický problém, lebo máte petičný výbor, musia tvoriť najmenej traja ľudí. Vy tam máte len seba podpísané. Aby bola uzvedená. Tak priberieme ešte niekoho, to je ten najmenší problém. No, len som vás chcela na to. A ešte jedna otázka, a z čoho ste čerpali ako vedecké odborné informácie? Na tú petíciu myslím, lebo tu ste nezačali. Akože nie.
pozrite si tlačovku, ktorú som mal, tak stal vedľa mňa. Tam ste, vtedy ste ju spúšťali, ale predtým ešte to bolo. Nie. Dobre. Tým dňom tlačovky sme ho pustili vonku, oznámili sme ho, že bude, a v ten večer už vlastne bola prístupná už na internete a na ďalších. Takže a na jej vypracovanie a na všetkých podkladoch. Spolupracujem so skutočným snemom. Dobre. Ďakujem pekne. Vlasím. Dovidenia. Že si spravíme teraz dobré, dobré environmentálne meno, do čo spravíme tú prípravu. Lebo občania osloviť príde rokovať za vodím a presunulo sa to na tretie. My sme sa tu dnes zišli, aby sme to vyjadrenie dostali o tom, čo, si, čo vy hovoríte na zákonový vývoz za vodím. A sledujete trochu reakcie poslancov a strán? Sledujeme, no, ale nie sú... Boli... My sme boli možno jediní, ktorí sa ozvali proti tomu zákonu o vodách. My to chceme hlavne ľuďom poskytnúť z alternatívneho zdroja, preto sa vás na to pýtame, pretože médiá to prekrútia tak, že vlastne ľudia ani nakoniec nevedia, kde tá pravda je. Takže... Ja neviem, nepoznám presne vaše požiadavky, ale my sme si zákon preštudovali a podľa nášho názoru je nastavený na netransparentné kšeftovanie s vodou. Tak, takže nebudete ho podporovať. Dobre, ďakujem. Neviem, či to takto bolo myslené, ale dobre, dobre, dobre. Asi či zvoníte? Dobre. Možno, že to neviem, asi by nemyslel to na výzor. Prístup, prístup, takýto prístup nemôže byť v parlamentu, ale v parlamentu nie je to a určite, určite máte vás od mňa projde. Nepustia čas malo? Nie, a okrem toho ona tam bude vyrušovať a bude to vieme. Hovno viete. No čo, čas uplynul, alebo čo? Ideme spraviť, áno, ideme si spraviť selfie. Smiešne. Smejú sa.
Predseda Národnej rady som v rozhodnutí číslo 1088 do 23. júna požiadal mandátový a imunitný výbor o preskúmanie dodržania podmienok nastúpenia náhradníkov a o zverejnení týchto informácií. Na zabezpečenie požiadavky vyplývajúcich z citovaných predpisov a rozhodnutia predsedu Národnej rady číslo 1088 náš výbor sa oboznámil s predmetnými rozhodnutiami predsedu Národnej rady, ako aj so zápisnicou ústrednej volebnej komisie o výsledku volieb do Národnej rady 10. marca 2012 roku. Ešte raz, vážený pán poslanec, vážená pani poslankyňa, vítajte opäť medzi kolegyňami a kolegami v Národnej rade. Želám vám veľa úspechov vo vašom výkone mandátu poslanca. Krátka 5-minútová technická predstavka a budeme potom rokovať o programe 36. Pripomienka pána prezidenta je pomerne jednoduchá. Pán prezident navrhuje, aby sa vypustil novelizovaná, aby sa vypustila novelizovaná príloha číslo 3 zákona o rozsahu zdravotnej starostlivosti. Z dôvodov, ktoré tu myslím, že už moja predrečnička veľmi doširoka vysvetlila, čo teda pán prezident napísal do odôvodnenia, prečo chce, aby táto novelizovaná príloha číslo 3 zákona o rozsahu bola vypustená. V praxi teda zostane platná tá príloha číslo 3 zákona o rozsahu zdravotnej starostlivosti, ktorá je tam napísaná aj dnes, ktorá je súčasťou zákona o rozsahu zdravotnej starostlivosti. Takže na prvý pohľad možno veľmi jednoducho by sa dalo povedať, že sa nič také mimoriadne nedieje, no tak pánovi prezidentovi sa niečo na tejto prílohe číslo 3 novelizovanej nepáčilo, no tak bude platiť tá staršia príloha číslo 3. Ale ono sa deje, vážené dámy a páni. A chcel by som pochváliť kanceláriu prezidenta Slovenskej republiky. Musím ešte konštatovať, že zákon vrátil predchádzajúci prezident Slovenskej republiky, pán Ivan Gašparovič, 13. júna, teda ešte v posledných okamihoch platnosti jeho mandátu. Ale čo je najdôležitejšie, keď ste vnímaví a rozumiete trošku problematike zdravotníckej legislatívy, pán predseda Rušia na kolegovia za kúte, neviem, čo sú spredujú. Páni a dámy, poprosím o pozornosť. Keďže svoj prednes v zmysle rokovacieho poriadku hovorím z hlavy a pomáham si kolegávkami, tak musím sa sústrediť pri vystúpení. Ďakujem veľmi pekne. Je pre toho, kto trošku rozumie zdravotníckej legislatíve, veľmi zaujímavé prečítať si odôvodnenie pána prezidenta, respektíve kancelárie prezidenta Slovenskej republiky, pretože myslím, že trafil klinec po hlavi. A budem hovoriť veľmi jednoducho, aby ste tomu rozumeli, nebudem tu čítať zložité paragrafové znenie. My máme zákon o zdravotnej starostlivosti, ktorý je takou najdôležitejšou legislatívnou normou, na základe ktorej funguje celé slovenské zdravotníctvo. Tento zákon o zdravotnej starostlivosti 576 z roku 2004 má prílohu číslo 1. Príloha číslo 1 obsahuje zoznam chorôb, ktoré majú aj svoje kódy v zmysle medzinárodnej klasifikácie chorôb. Tam sú všetky choroby, ktoré ako diagnózy na Slovensku používame. Ale potom máme aj zákon o rozsahu zdravotnej starostlivosti, ktorý už ako hovorí logika, zákon 577 z roku 2004, určuje rozsah zdravotnej starostlivosti plne hradenej z verejného zdravotného poistenia, tak sa ten zákon volá. A tento zákon má prílohu číslo 3, kde sú uvedené tzv. Prioritné choroby. Zoznam prioritných
formou, dámy a páni, ktorí sa nevyznáte, avšak detailné zdravotnícke legislatívy je dôležitý preto, pretože sú to choroby, kde je celá diagnostika a celá liečba týchto formou plne hradená z verejného zdravotného poistenia. Dôležitá poznámka. Čiže mali by tam byť také diagnózy a sú tam také diagnózy, pri ktorých poskytujeme neodkladnú zdravotnú starostlivosť. Toto zmysle zákona o ústavu neodkladná zdravotná starostlivosť je plne hradená z verejného zdravotného poistenia. Mali by tam byť všetky kritické, finančne náročné diagnózy, teda také, ktorých liečba si vyžaduje veľmi veľa finančných prostriedkov, celospoločensky závažná. Mali by tam byť také ochorenia, pri ktorých zhoršenie a komplikácie môžu dôjsť až po rovnaké života. Toto sú prioritné choroby. Veľmi dôležité, a pán prezident si to veľmi dobre všimol, že zákon o rozsahu zdravotnej starostlivosti hovorí, že najmenej v jednej tretine všetkých chorôb uvedených v zozname chorôb sa zdravotné výkony plne uhrádzajú na základe verejného zdravotného poistenia. To dnes máme napísané v legislatíve. Kde je to bezplatné zdravotníctvo, kde je to ústavo? Kde je to zdravotné ústavo? Všetko si musíme platiť, že to sa hradí! Ukončite to hradí! Končili ste! Pokedy nás tu nejde dávať! Pohodí! Pánu Luxák! Nebudete rokovať, dovolte, to vám hovoríme, nebudeme sa vám. Nechajte vám, že prišla povedať svoj názor, mohli zamestnáť, lebo ich platíme. Pokedy nás vidíte to rokovať, že jedné o úvode! Zakážeme vám predávať vodu, privatizovať! To vám zakážeme národ, lebo príde a už nebudete zákon! Kto vás bude počúvať? To vám zakazujeme! Vlastní zradcovia, predali ste všetko, toto je posledná kvapka! Čo by stádeš, ja pôjdem kade skrým? Nechajte do mňa! Som sa tu bola naposledy, pôjdem sem! Oni nech sú tu naposledy! Naposledy sú tu oni aj s vami! Všetko predať, čo? Všetko predať, na to vás je! A tam sa nebo má byť chudobní! Čo si vlastne myslia o sebe? A budú tu trepať ani vodu nám nedajú! O diagnóza, oni majú diagnózu! Oni sú tu naposledy! Nemajú mandát na to! Nikto im nedal mandát na to! Toto je posledná kvapka, pohľadíte prezident. Všetko si platíme na zdravotu. Všetko si hraníme na hodinu, ktorý je takýto pičoviny. Haj, zve! Nemajú na lieky, zomierajú. Chytajte sa, na čo sa na to chytáte? Ja počujem dobre, ale... Eštebáci majú peniaze na to. Dokedy ich vidíte chrániť týchto hajzlov? Ja sa uchudím až tedy, keď títo zločinci vypadnú aj s vami. Hajzle! Vlastne chrániť chrániť. Aj povedzme aj toto žiadko. Je to minimálne možné. Nikto im nedal mandát, aby tu rozkázali Ukrajinu a už obračovali nás. Na čo chcem? Na čo chcem? Dobre. Veď nás tu majú preustrovaní od hora až dole, na čo tu zase občas? Na čo? No to, že sme išli. Kebyže nás tu pustia bez občianskeho, tak len dokážu, že oni pochybujú. Čo toto, kde sme? Šangaj. Dobre, poprosím vás len túto kolegynke ukázať tí, čo teraz odchádzate, aby si vedela napísať odpísať, za ktorý odchádzate. Nič iné. To nie je pravda, že ty som od ťa odchádzala bez občianského. Ja? Nie, žiadny občiansky. Ste lepšie, ste než ranná káva na zemi. To vám môžem povedať. Lepšie než ranná káva toto. Nech sa páči. Tak. Túto pani nespustiť. Ďalší daňový poplatca
sa nevpustiť. Aj keď som nevykrikoval, aj keď som povedal svoj názor, tak nevpustiť. Presne tak. Nikto nebude hovoriť, či ja si pôjdem, lebo nie. Sú lepší než rána káva. Ale lepší, ktorý viete, je Siska. Vybavené, mi sa páči. Ale my sa vrátime a s nami príde zákon. Občiansky, aj ty sme predložili. Aj vy žijete z našich daní a vy sa chcete pozrieť svoj detská v Hoxištu o pár rokov, že toto ste vyhovali. Tak, tak. Dobrá, to je tam takto vyhodil drobne, to dajte detská stúpa. Ešte to mal transparent, vydržal 10 minút. A potom mi povedali, potom prišli policajti a povedali, že to odloží. Ináč, alebo odloží 50 metrov. Potom odloží. A potom to už sa Lia rozhodla, že mi nás bere a proste pustil sa tam. Môžete tu sa ešte policajto proste nejaký zastaviť. Celú dobu vlastne sa môže ticho, ani húk, takisto prehovoriť, ani nič nechôr. Zastaj, kde je môžem pravý, mali by sme ísť na sobie. Všetko, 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 všetko. Keď nám dodajú vodu a potom vidíte onej, pozerať von oknom, že nikto či voda. To mi povedzte, prosím. Bavia sa tam, nevedel, čo hovoria. Máte určite lepšie školy, ako ja, keď ste páni policajní. By ma tak zaujímalo, že kedy akože budem mať právo pojesť dnu a pozrieť sa a popýtať sa na to, čo majú aký pohľad, názor a podobne. Ale ste platili naši daň. Je to iná podajená otázka. Sa pýtam, prečo nemôžete s tým upadeť? Môžeš do vnútra, nie všetci. Nie, prosím. Nie je to obmedzené. Nepúšťajú. Už nie. A keď povedia, že môžete, dobre, tak potom nám povedzte, keď môžeme ísť vnúka. Veď sú tam voľné miesta, 10 ľudí odišlo. Ja viem, že nie, ale prečo nemôžete ísť, viete sa? Neurčujete, ale vy ste od toho kompetentní, aby ste to zistili. Viete, lebo keď nás nemôžete pustiť, aby ste tu ako stráž, hej, v poriadku zákona, tak potom vás to zistíte, na základe akého zákona nám bráni. Vám to povedzte. Keď tam budete môcť ísť, tak vy budete prvý, čo tam pôjde. Vám slúbujem. Vy, konkrétne. Prvý tam pôjdete. A tak keby, vám to? A keby to asi bude? Ja neviem. Ja o to nerozhodujem. Kolegovia nám povedia, vy pôjdete prvý. Vy. Čo som vám pretrhol nite? Nie, nepretože ste mi nite, ale strácam proste slovo. Lebo vy ste policia. Lebo my sme vám vošli v ústretí a vy ste strátili slova, to je zaujímavé. Nie, vy ste mi vošli v ústretí, ako, no, ako mi povedzte. Som povedal, že budete prvý, keď tam budete môcť, tak budete vy. Tak ale prečo by som si mal pýtať povolenie od policajtov na vstup na verejný priestor, to mi povedzte. Lebo to platia nejaké pravidla, pán. Pani policie, my prosím vás, na základe akého zákona mám zákaz vstupu na verejný priestor? To ma zaujíma. Keď mi poviete paragraf... Niekto vám zakázal vstúpiť semka? Však mi zakazujete. Však si na verejnom priestore, niekto vám to nezakázal vstúpiť. Ale však nechcete ma pustiť dnu. A predsa Národná rada je verejný priestor. To nie je súkromný majetok. To je chránený objekt. To je chránený objekt. Chránený objekt? A na základe čo je chránený objekt? Ale tak nebudeme tu dopodrobne na takéto, keď to si naštudujete zákon. Tak dnes sme sa na hodine práva, ja vás to nebudem. Ja nemám právnické vzdelanie, pane, no. A by ma zaujímalo jediný rozumný argument, keď to je
proste verejný priestor, hej, pretože... Nie je to verejný priestor, je chránený objekt. Kozovnícka záhrada má chránený záhradu. Musíme to zverí, chcete chrániť. Verejný priestor máte ulicu, tam idete cez nejakú kontrolu, nie? Rozdiel, to je tam rozdiel. Už som pochopil, áno. A tí politici ho postavili, tento objekt, nie? My sme postavili robotníci. Tak to je pravda. Naša budova. To je štátna budova. Patrí nám, všetkým ľuďom. A preto to, čo je štátny objekt, to je automaticky verejný objekt a tým pádom musí byť prístupný verejnosti. A kedy kedykoľvek. Za určitých podmienok. Nie, pani. Verejný objekt musí byť dostupný vždy podľa pre verejnosť. Vás, podľa vás, ale podľa platných zákonov nie. Za určitých podmienok. Ešte niečo? Ja mám otázku, možno vstúpiť do vnútra? Znova. Keď budete mu vstúpiť do vnútra, určite pôjdete. Vy pôjdete druhá. A vy pôjdete druhá, keď si sa teda opýtala. Tuto pán je prvý, ak dovolíte. Dobre. Obsadina. Po štyroch. Všetci si určite po dochodu útý. A predsa vy ste policajti, tým pádom musíte byť aspoň primerane kvalifikovaní k tomu, aby sa bez toho človeku na základe akého dôvodu nemôže. Rozumiete? Však ale vám hovorím, že Národná rada sa riadi určitými napríklad smernicami, čo oni tam majú vnútorné smernice, podľa čoho tam môžu sa pohybovať ľudia. Dobre, ale smernica je síce pekná vec, ale prečo ja nemám právo vedieť na základe akej smernice, alebo na základe čoho, kde je presne ten výklad, že nemôžem ísť, keď sa chcem povedať na zasadanie národných rád. No tak to si musíte naštudovať, to neviem ani ja, predstavte sa. Nie, ale on má právo ísť to. To môže, si môže ísť vnúka kedykoľvek. Viete, koľko je rôznych zákonov a predpisov? To je nedodržiavanie ľudských práv, tu patrí. Nemá šancu, nemá šancu človek. Diskriminácia, obmedzovanie slobody, zobranie človeka. Nájdete si to na internete, zbierte záležitosti. Človeka, ktorý si vyjadroval svoj vlastný názor, zobrali kvôli. Potom musia dávať zbytočné otázky. Chlapi, to aj vy v službe si internet hľadáte zákony, to je to isté, keď to tomu poviete jemu. Tak ale ústava hovorí, že neznalo zákona neospravedlňuje, ja s tým nepohnem. On to má vedieť. Ale ja sa pýtam, vy mu hovoríte, aby si to naštudoval cez internet zákon, a to isté robíte vy, keď ste v službe. Ale ústavné právo, a zase ústava je najvyšší zákon, to znamená, že sú rôzne stupne zákon, a ústava je najvyšší zákon. Viete, čo je porušovanie ľudských práv? Porušovanie ľudských práv je to, že nepustíte ľudí dnuka. Je tak sú istí. Do parlamentu je voľný prístup. Do Národnej rady bude vstúpiť za určitých podmienok. A nejaká smernica, to sa nedá. To sa nedá. Také sú to tie určité podmienky, povedzte. To vám vysvetlia už potom kolegovia pri vstupe. Ktorí kolegovia? Vy ste tu, traja, pýtal som sa na to, že na základe čoho nemôžeme ísť tu, hej? A to mi to potom vysvetlí, kolega mi tam čo stojí? Kolegovia vo vnútri. Alebo čo tam je ďalšia zostava? Predstavte sa. Hej? Kvalifikovanejšia. Majú viac vezičie, tak musia vás vedieť. To už musíte vypočuť. OK, tak uvidíme. Spokojný? Určite nie. Pretože ešte som sa nedostal dnu. Tak, kto vám neporadí. Kto vám neporadí, nenevajte sa. Chcel som, ale nedá. Tak zavolajte. Budete musieť, no. Aspoň niekoho kvalifikovanejšieho, ktorý mi to odborne vysvetlí. Dobre? Dobre. To by ste mohli spraviť. Posledný pašu. To by vie Kalinák tam tak robí. To najbližšie. Iné strategický bod pre mňa. Keď budeme z dovezené vody vynopiť, tak to už bude otráva. To už bude žiť iba 2 roky potom. To je možno pravda, ale podľa predpisujú tam 150 a ktorýkoľvek z nich to musí vedieť. Proste.
Ty vedia akurát, kedy palec hora, kedy palec hora. To mi vedia, aj to by sa ukazovať. Pre nich to neplatí, vieš? Pre nich platia tú policajtu. Aj teba, ale to by som ešte povedal, že potom smutné, že... Radikálne. Pokiaľ dobre viem, tak zapracujúťané zbore hovorí, keďže policia je na ochranu občanov a na, na dohľad na dodržiavaním zákona. To máte pravdu. No. A potom toto není porušenie práva občana. Viete, to mi povedzte. Ako, čo? Toto, že proste... nemôžeme vstúpiť a ísť sledovať rokovanie Národnej rady. Ja tam... Ja pokiaľ viem, tak vám je to umožnené, ale za určitých podmienok. No dobre, ale ja predsa nemám oný, ja neviem čo, samopal v ruke, alebo ja neviem čo, kufri s bombou, čo ma niečo pustiť. Ale veď hovorím, že keď kolegovia znútra povedia, že môžete ísť dovnútra, tak... Ústava miesta uvoľnili, že sa šprom na tom balkóne. Ale ja to neriadím, pán. Ja to neriadím. Ja som tu s vami, už asi 4 hodiny a oni sú vnútri, takže ja vôbec neviem, ako to mizera. Ale niekoho. Viete, akože vy nám tvrdíte, že to je podľa pravidiel, ale nám povedali však, nemôžeme tam ísť všetci, lebo sa lebo je tam málo miesta. Teraz sa tam miesta uvoľnili a nepúšťajú nás tam dnu. Tak akože potom kde je problém? Potom aké sú tie pravidlá, keď sa tam miesta uvoľnia a už nám ani nemajú čo povedať, akože tak... Niekto tu veľmi klame. Viete, ako je, potom, ja to naozaj nerozumiem. Je to tam naozaj, je to tam naozaj, bohužiaľ. Ale akože keď 5 ľudí odtiaľ vyšlo... To neviem, teraz vám povedal, že som tu s vami asi 4 hodiny. Tak ako vidíte, to ne. No tam ten priestor, kam môžete ísť, tak tam je to... Ako viete, keď sa tu 4 hodiny, ten priestor tam plní. Tak snáď ako myslíte, že sa nedozviem nejakú informáciu, keď som tu zrovna s vami? Tak sa spýtajte, dajte nám informácie, tam budeme môcť. A kamošku, kam si nám odpratali? Ja chcem povedať. Ste tam nepustili a odišli odtiaľ, von a odrazu je tam znova plné miesto. Tak, ja neviem. Ja o tom nerozhodujem. Ale tak akože tu sa rozhoduje o tom, či je miesto prázdne alebo nie. A preto, že boli tam niekoho, kto to povie. Rozhodnutie? Hej, to politicky rozhodli, že... Proste ľudia nemajú právo kontrolovať zákonodárnu moc, ako si plní povinnosti prospech občanov. A je len tragédia, že vy ako štátna inštitúcia, ktorá má chrániť občanov, chránite ľudí, ktorí bránia transparentnej kontrole. A nad týmto by ste sa mali zamyslieť, páni. Či je to v poriadku, alebo nie. Pretože viete, paragraf je pekná vec, ale každý právnik si ho prekrúti, tak ako sa mu hodí. A morálka je... Nemali povolenie, alebo kde mali to predvolanie, alebo oni, že... Naši občania už to tu kúpili všetko, ale musia ísť ľudka. Však si nekontrolovali. Majú na to právo, sú to naši. Naši najpravejší občania. Niekto, kto má na to kompetencie vás zobrať dovnútra? Naši občania Číny prišli. Majitelia. Asi je tam tajný obchod, nie nejaký? Tajný obchod. Majitelia. Tak tam tajný obchod. Tajný obchod. Tak
nakúpiť. Idem nakúpiť do Teska vodu a pôdu. Kde si polistuje? Treba im všetko darovať, načo nám je sila. Všetko im treba rád darovať. Oni by kúpali akú bolstvo, ale oni by sa postavili. Čo je iba im dolte, a ja sú tam na chváli, lebo málo tam máte. A potom je postavili. Môži tu ropovod robiť na vodu. Pýtame sa po anglicky, že? Tajné rokovanie asi. Asi, keď nás to napustí. Čo my sú? Videli, že sú tam ľudia, že tam boli ľudia, tak restovali sú rostosti, oni vyšli a teraz už boli všetké veci budovali. Sa dohodnúť. Občana sú ich srdáži. A prečo nemôžeš ísť druhý? Tam boli. A ja som vám to rozprával pred 10 alebo 15 minútami. Tak už teraz by môžeme mohli ísť. Prečo nemôžeme ísť? Čiže to ako normálne. Ja vám informáciu, že môžete ísť druhý. Ja nie. Áno, áno, však keď... Oni vedia o tom, že ste tu. Tak môžete povedať, že občania... Že chcete ísť na rokovanie, tak oni nám povedia. Ako oni sa ani dozvedú, keď im to vedia? Oni o tom vedia, že tam chcete ísť. Tak preto ako nechcú pustiť, nech sú. Prvo? A kamošku, kam ste nám odpratali? Dobre, ja. Na Sosinkovú, alebo kam? Aby sme vedeli, kde máme ísť. Akú kamošku? Takú blondínu. Ja nepoznám vašu kamošku. Takú blondínu, ktorá držala nejaký transparent. To by ste to už boli. Či ste to odrazu. Ste to neboli? 4 hodiny na strážite. Cirka pred hodinou? No. Nevšimli ste si, že nejaká dievčina, nejaká pani... Nie vôbec, že zrazu bola vašimi kolegami nejako odvedená? Nie. Vôbec ste si nevšimli? Neviem. Ja? Dobre, že to... Vy ste tu nebol vtedy, hej? Dobre. Je to možné, hej? Dobre, som kýbal. Koho zobrali? Liu. Liu zobrali. Teraz sa pýtam a oni nevedia. Oni ju vlastne ani nezobrali. Áno, áno, áno. Vy máte každý vlastne atomizovaný pokoj. Mala 1%. Vy si naozaj nevšimáte. Na kresle. To nie je nejaká spolupráca. Máš takú toto nechám na vás. No nie, lebo tak vy ste tu pár zemí ľudí. A... My už ani do roboty poriadne nemôžeme chodiť. A štyria odišli. My tu bereme voľný čas a všetko nechajte na nás. Rachli, budete mať 4 deti, ak ja pochopíte, že to není sranda. Je tá žena, tá bolina? Áno, normálne ju odpratali, áno. A kde mala na takú nevdávnu na Sesinkovej? No, asi. Sníme tam? Viem, z odkátu máte fakt. Také vále. Aj toto pri zatmelo. Lebo ty si iný človek. Si to ešte stále neuvedomil? Ty si iný. Ja som iný. Ty si iný, hej, presne. No, a viete, pani, ťažko sa dá debatovať, keď proste snažiate brániť zločincov po smrti. Brániť zločincov na základe pochopeného zákona. Proste, morálka je len jedna jediná hodnota a
paragraf, jak som povedal, je proste takový zákon, jak si zrovna, ktorý paradník vy si píšte ako pre kľúčku. Ani sa nemôžem ísť? Jaj. Si dávaj pozor, lebo to skôr by ti ublížil. Ja som myslel, že iba medzi vás nemôžem. Tak to treba vysvetliť, že? Toto všetko je teraz vaše. Aha, takže na kolo. Takže je to ten strach. Takže je to ten strach. Preč? Dobre, no. Chodte mu to povedať. Ja mu to nemám právo povedať. Matka mala práva. A ide sa predávať voda. Nedá nič, čo z toho urobím, nejakom vedem na jote. My dáme k dispozícii video a na druhý deň tam bude ako fašistka. Nie je v dokumente, nie je v správach. Ešte nakoniec im to ide z novozí. My si urobíme radšej naše správy. Srad na nich. Rozkladáme sily. Však sa vrátime. Tak, jak sme boli za vás, Saška. Jak sme... Tak im to je jedno. Alebo na rozhodčenie sú prestitúti. Urážka je spôsob komunikácie. No ale nechápete, čo spôsobujete? Vy inteligencia slovenská. No a inteligencia, vy ste aká, kedy dávate pravdu? No ja vám napríklad nenadávam do kuriel. Ano, ale vy ste? Prečo dobrovoľne spolupracujete na klamstvách? Prečo dobrovoľne spolupracujete na klamstvách? Dobrovoľne spolupracujete na klamstvách. Koľkokrát boli vystrihnuté šoty a človeka ste urobili úplne ho debila. Však tí ľudia majú svoje rodiny, potrebujú zarábať. Keď odvysielame normálny príspevok, tak ja už to vyhýšam. My hovoríme o majiteľoch médií. Nie, mne ste povedali, že som predávam. Ja som vám to nepovedal. Ja by som na vašom misi tam nepracovala. Kde sú žurnalisti? Kde sa podielujú so žurnalisti? Není sú už. Pani, taká otázka. Prečo ste neboli hore na balkóne, keď sa nedialo to, čo sa dialo? Počúvajte, my robíme, proste robme teraz reportáž, ktorá je o niečom úplne inou. Takže nemôžeme byť všade. Takže asi tak. Je zaujímavé, že sa nikdy nerobí reportáž o tom, čo ľudia potrebujú, aby sa robilo. Hejte, ja som kúpené. No poďme na tú sasinko. Dobrý. Ste nám zajali kamošku, Kristina Ulmanová. Chcel som sa opýtať, či je tu. Zajali? No. Kristina. Z prednárodnej rady. No si neviem o tom, neviete mi to zistiť? Kristina Ulmanová. Musíte počkať chvíľko, dobra. On je tu kompetentný, ale dobre. Určite u nás nene, takže... No väčšinou vozíte sem... Na západe bude. Aha. No však má ho, počujete, ale ja určite dám na ňu žalobu, však čo si to dovoluje? No však áno, ale čo si akože, čo mám teraz? Teraz som už není občan, ako zatiaľ pôjdem do spisu a nedovolí mi náhradu do spisu, lebo nebudem mať občanský prv. A človek poviem, že som išiel cez nejaký iný vchod alebo východ, alebo... Takže... Blbosti! Tu? Ne, a neviete mi zistiť, že kde by sme ju našli? Kamerovať sa nemôže. Vás nekamerujem, iba hlas. No, ale tu sa v tejto budove je zákaz tu plus kamerovať. Zákaz kamerovať v tejto budove? Nemám nikto. A to podľa jakého zákona je zákaz kamerovať? Na to som veľmi povinný. Jaký to je zákon? Verejné miesto, to není zákaz. Ste verejný činiteľ, nie? To máte zlý. Vás neberem ako osobu. Berem iba hlas.
A neviete mi povedať, že kde by sme ju našli? A odkiaľ to bolo? Strednárodnej rady. Asi na Vermontovej, nie? No to ja neviem. Kde? Jak sa volá? Kristýna Ulmanová. Haló? No? Prosím? Vo verejnej budove nemôžeš. To má pravdu. Zas na druhú stranu verejný činiteľ. Nevadí. Určite nemôžeš. Určite, tak aj našu dieľ nemôžeš takonovať. To sú... Môžeš, keď nenarušíš. Majú, no to? No. Poďte domov. Takto, keď nenarušáš pojednávanie, môžeš. Vypíkaš, keď ti to je na... Či ti to dovolí. To je na sudcovi. Tam prihľadžovám? Dobre, on to teraz zistil, alebo ako? Áno, to má inú stránku. Dúfam. Prečo sme si mysleli, že je to? Lebo všetci doteraz boli vždy tu. No, možno zmenili taktiku. Možno zmenili taktiku. Raz, keď zatkli, Sihelský bol na Lermontke raz. No, ale preto sa zväčša zvážilo sen. No, preto sa zväčša zvážilo sen. Aj Vázke ho tu dovezli. A toho zatkli tiež hore v dome. A donesli ho sem. Možno to je problém, ale nebolo vždy vezdené. A tete sa nepáčilo, že si im tam dal letáky? To bolo bomba. Mala kabelku a jednu ruku voľnú. Ani voľné ruky nemal. A tu pre nich nebezpečné nebudeme. Zvlášť nie v takomto počte. Ja, sme ich tu potravovali, aj keď tu bolo na Vásky a tiež nás tu nebolo tisíce. Pár nás tu takto bol. Keby sme si aspoň boli istí, že je to? Keby sme si aspoň boli istí, že je to? Není tu. Povedal, že tu určite nie je. Povedať mohol. Ne, ten mi ho to vtedy na Lermontke mi to pekne zistil, že kde je vlastne. Ten bol slušný, aspoň jak človek s tebou jednal.
Však ale za čo by bola zadržaná na 48 hodín, to je hovadina. Za 1%. Na 4% to neboli, že by bola. Není dôvod. Dobre, ujoužite. Zeber si vercajch. Ďakujeme. Kde sme nacvičovali pochod? Cez prechod. V rámci zákona. To bolo pekné vtedy. Urušil zákon v zmysle zákona. Dobrý. Určite priestore. Áno. Vás môžem? Nie. Nie. Ale môže, ja si žiť. Vlastná výhrada, tak podľa vás vlastná výhrada je čo? Ešte raz. To je, viete, trošku ako, trošku sa zabiehame trošku iným spôsobom. Ja som začal hovoriť o niečo o Európskej únii, o nejakých zákonoch, ktoré platia pre Európsku úniu, o nejakom vymáhaní práva alebo nevymáhaní práva, o týchto veciach. A to sa nedá tak, že ako vy chcete stále počuť iba to, čo vy uznáte. Ale nie, to nemyslíte, že postavím som otázku ešte raz, a vy ja konkrétne hovorím, neviete ja odpovedať. Odpredaj pôdy, ešte raz. Vy neviete klásť odpredaj pôdy, cudzím som. Je vlasti zrada, alebo nie je vlasti zrada? Vy potrebujete jednu vec. Potrebujete prezentov. Nedokážete. Vy ma nepočúvate? Ale čisto chcem vedieť, áno alebo nie. Na to nechcete odpovedať, áno alebo nie, ako si vy predstavujete. Ako keď predáte pôdu cudzincovi. Ja, tým pádom sa menia hranice Slovenskej republiky. Ešte raz. Je to deštrukcia slovenského národa. Ešte raz. Nebávame sa teraz o otázkach, ale nenájdeme odpoveď. Vám hovorím celkom vážne. Vy potrebujete prezentovať svoje názory. To je základná vec. Tu na to aj nenájdeme odpoveď. Ja som povedal, obráťte sa na kompetentné orgány, kde by ste mohli prezentovať svoje... Tým, že budete vykúpať... My sme to už robili dávno. To je neúčinné. Nekompetentný orgán. Nemáme účinné prostriedky napravy. Nie, to je žiadne účinné prostriedky. Všetko sme už skúsené. Všetko sme už skúsené. Obrátili ste sa na radu STV? Áno. Všetko sme skúsené. Áno. To sa mi nechce veriť. Ani neodpovedala. Áno, boli sme na jednaniach dokonca, na jednom. A nám povedali, že musíme držať ústa. My si nevymýšľali. Áno. Vtedy sme boli práve vtedy, keď pánovi Mikovi schválili 100% odmenu. Vtedy sme tam boli. Dostal. Ja som si povedal uznesenie, ja som tam žiadne také niečo. No však mali sme byť tam pozvaní, aj sme boli. Tak ale nejaký záznam by tam z toho mal byť, preto lebo... No, môžem sa opýtať otázku. Jasné, ale nekričte na mňa, lebo... No, pardon. Vy ste konkrétni, ja som chcel konkrétne odpovedať. To je detvanec. Ja som chcel konkrétne odpovedať, či je to vlastne zrada. Detvanec, ale král, viete. Moja otázka je, to je kráľovstvo. Ste dneska rokovali o znižovanie životného minima, a potom čo ľudia majú žiť? A vôbec, ako to dopadlo? Takto, je to všetko v prvom čítaní, neboli žiadne ako výsledky z tohto rokovania, lebo to ešte musí prejsť výborom, musí to prejsť dobrým čítaním. My správne hlavne rokovali dnes o zákonu o kultúre. To je zákon o novovznikajúcom fonde na financovanie kultúry na mesto Proslovakie. A potom sme rokovali, rokovanie ešte prebieha stále, teraz ale to už je 30 minút, sú na otázku poslancov o novom autorskom zákone. A ktorá strana navrhla to? Ktoré myslíte? No o tých prídavkov životného minima. Nie, to je, viete čo, takto, to je, to bol návrh. To, čo si vy počuli práve, čo si tam kričali, vtedy práve vystupoval pán Ovodný. No. A pán Ovodný je z SDKU. Aha. A to oni prišli s návrhom? On tam zdôvodňoval, viete čo, ja neviem, ja som s ministrom kultúry vzadu, tak celkom toto neviem povedal, toto nie je celkom moja téma. Lebo ja som vystupoval teraz tomu ďalšiemu návrhu zákona, čiže ako nerad by som sa k niečomu vyjadroval, čo nemám presné informácie, ale všetko v prvom čítaní uzavreté nie je nič. Môžem sa vrátiť ešte k tej pôde? Predsa ústava hovorí, že územná celistvosť musí byť nedotknutelná tým pádom. Za čo považujete predaj pôdy, keď nie za vlastní zradu, keď sa vlastne týmto naruší územná celistvosť?
menia sa hektáre našej republiky. Ešte raz, ja som hovoril, že všetky tie zákony musia byť kompatibilné, to také ťažké slovo, zákony Európskej únie. Ale prečo by museli byť? To sa jedná o slovenský národ. Počkajte, musia byť, pretože ste sa k čomu si zaviazali. Ja som sa niečo zaviazal. Ani jeden občan. Tak sme sa zaviazali prostredníctvom poslancov, ktorí nás tam zastupujú. Áno, a tí nás vlastne oklamali. A týmto poslancom dal na to niekto mandát, aby rozhodovali v tomto oni nás? Oni majú mandát aby od voličov vo voľbách, ktorým ste ich vydali. Dobre. Počkajte, nedali. Vy hovoríte o voľbách. Môže byť na Slovensku slobodná súťaž politických síl, keď tu máme cenzúru? Absolútnu cenzúru? To musí zase dokázať, že... Je to absolútna cenzúra? Vieme to dokázať. Cenzurujú sa právne skutočnosti. Pán poslanec, počkajte. Áno, ja vám chcem oznámiť, že táto vláda, široký význam, to je parlament, zákonodárna moc, súdna moc, táto vláda nevypláca invalidné dôchodky, neposkytuje zdravotnú starostlivosť a právnu ochranu starých bezvládnych ľudí. To sú silné slova, čo hovoríte. Viem to dokázať. Precedens 13 PS, 14 z roku 2004, 70-ročná občianka, odkázaná na 24-hodinové kompenzovanie vitálnych funkcií, rozhodnutím okresného súdu, nespôsobila na právne úkony. 10 rokov nemá opatrovníka na právne úkony a na fyzické úkony a opatrovník preberá invalidný dôchodok, poskytuje informovaný súhlas. 10 rokov s tým orgány nič nerobia. To je precedens. A čo to dokazuje? Hovoríte informácie, ktoré ja nepoznám sám. Tak som vám ich verejne teraz oznámil. Už ich poznáte. Ďakujem pekne. Obrátili ste sa na výbor sociálny? My sme sa obracali, využil som všetky prostriedky, ktoré sme mali k dispozícii. Ale obrátili ste sa na výbor Národnej rady. Aj na výbor Národnej rady. Dostali ste odpoveď? Nikto vám tu nepovedal. Nikto neodpovedal? To je jednoznačne, že nikto... Generálna prokuratúra, Ústavný súd, Štrasburg. Boli podané sťažnosti. Náležité. Mene tej osoby, ona ich podávala. To znamená na Ústavný súd po vyčerpaní, lebo ona nemôže vstupovať do procesov na súdoch, všeobecných súdoch. Takto. Pozrite sa, ja to môžem. Vydávate otázky, čo to vody, sociálne, ja neviem čo. Ja môžem odpovedať otázky na otázky veľmi, teda z hľadiska informácií kompetentne, lebo si myslím, že všetky mám, z hľadiska výboru pre kultúra médiá. Ste schopní sa stretnúť? Ste schopní sa stretnúť s konkrétnymi ľuďmi? Ale osobne, že pár ľudí by sme sa zišli a prerokovali. Však rozprávame tu na tieto veci. A teraz vám hovorím celkom vážne. Ja som nepýtal riaditeľa, stačí toto, čo ste povedali. Ja som nepýtal riaditeľa televízie, či vás prijal, či vás neprijal. Budem sa pýtať rady STV, či ste existujú nejaké stretnutia alebo nejaké uznesenie. Hej, proste treba normálne zachovať. Mali sme aj reláciu, bo dôvod sa volalo všetko. Tak a vaše číslo, viete, aké je tam rádi? Čiže sa chcem vrátiť k tomu, vy ste hovorili, že europoslancom sme dali nejaký ten mandát, ale my sme im nedali mandát na to, aby nám rozpredávali pôdu. Na to už mandát nedostali. Áno, ani vodu. To sú veci, ktoré si treba vyjadriť a teda vydiskutovať úplne na iných. Takže toto v čistom zmysle vnímam ako vlastne nemôžeme. Viete, keby ste povedali... Tak by ste povedali, že vy ste nedali poslancom národný mandát na to, aby prijali zákon o, ja neviem, prijali zákon o nový autorský zákon. Hej. A to ani nebudem hovoriť, že ani pod tým zákonom nie je to vaša chyba. Vy si ten zákon neviete predstaviť ako autorský zákon. Hej. Čiže to vám nebudem hovoriť. Ja si takisto viem predstaviť iné zákony, ako zákon, ktorý mám naštudovať. Zachádzate do druhých zákonov. Ale teraz je oblasti zrady. Ale vy už prestaňte s tým oblasti zradou. Oblasti zrada je trestný čin. Presne. Je, no, keď máte pocit, že vznikol padol. O zákonoch by nemali rozhodovať takíto naši zástupcovia, ale zástupcovia z ľudí. Ale akí zástupcovia z ľudí? Ako by ste si to vedeli konkrétne? Priamo demokracie. Ale ako? Priamo demokracie. Ale ako? Jednoducho bez politických strán. Bez politických strán. Ktoré budú ovplyvnené finančnými skupinami. Presne. Menej poslancov. Takto, viete čo? Nie. Tu sa nedá ovládať. To je samozvolenie volebným zákonom, ktorý umožňuje kupovanie politických strán. Nie, ja nikto nikdy v živote nekupoval. Médiá tu kupujú. Koľko peňazí napríklad politické strany. Dostala strana Smer pred voľbami? Koľko peňazí mala k dispozícii? Ale to je všetko zo zákona. To je ako je to zo zákona? Prečo, čo je tam zo zákona? Môže to byť čo je na tom spravodlivé? Ale... Prečo by sa mali za peniaze zvoliť jedna strana? Lebo sú to zákony. Ale ten zákon je zlý. Ten zákon je veľmi zlý, lebo neexistuje to, že jedna strana... Vy ste principiálne nespokojní, pre vás je už teraz všetko zlé.
Nie. Ja už keď ja poviem dobré ráno, tak budete... Je frustrovaný ten občan, ale ja sa vás pýtam, pán poslanec, máte vedomie o občianskom tribunáli? A hlavne o právnych skutočnostiach? Jednu vec vám nechcem povedať, ak to hovoríte. Vy hovoríte o tom, že keď nie politické strany, takže iný systém by mal... Spravodlivejší. No. Je tu jedna taká strana, hej, ktorá ako presne pracuje podľa toho, čo vy hovoríte, a tá strana nefunguje. Tá strana sa nevie sama dohodnúť. Tak jasné, proti takej presile sa nedá fungovať. Ak necháte dohovoriť, povedzte tomuto človeku, on nejak trázi stranu, sa nedá vypnúť. To nikdy. Ale taká strana, malá strana nemôže fungovať, keď je rozsýva pod tlakom. Tá strana je pod tlakom. Dobre, vravte ďalej. Dobre, počkaj. Žiadna strana nie je pod tlakom. Žiadna strana je pod tlakom. Každý v tom parlamente si môže všetko, čo chce. A kedykoľvek a koľko chce, ako dlho, niektorí tam rozprávali, aj dve a tri štúti ľudia. Čiže to vám hlavne chcem povedať, že strana, Matovičová strana, Olano. Preto, lebo oni... Aj sa rozpadávajú, tu už, ano, ako tu už odchádza, viete, keď tam v tej strane, ja vám poviem, ako to funguje v tých, veľkých stranách, tých teda štandardných, a všade na svete. Áno. My máme napríklad, príde nejaký zákon do parlamentu, zákon príde do parlamentu, tie strany ho jednotlivo dostanú, my máme sedenie na tej klubovej úrovni, tam sa pohádame, tam ako sa riešia všetky možné, absurdné a neabsurdné záležitosti, ale vznikne tam nejaké väčšinové rozhodnutie, ktoré už je povinnosťou všetkých tých rešpektovať. A s tým sa ide, tá strana s tým rozhodnutím ide medzi tie ostatné strany, ako so svojím názorom. Áno. A vzniká tam ďalší boj v tom parlamente, ale najskôr na výbore. Áno. A na tom výbore tam sa riešia tie profesné veci, nie stranice. Profesné, hej? A teraz vznikne z toho nejaká spoločná správa. Tá spoločná správa ide do druhého čítania. V tom druhom čítaní sa potom... Viete, to je strašne zložitý proces. Ja by som vám to strašne aj rád podrobne povedal, aby ste teda vedeli, že to není žiadna taká, že si tu má čosi, kto si vymyslí čosi a že... Lebo niekto si myslí, to je všetko kúpené a to je všetko zbytočné. No, že chcete nám povedať tým pádom, že za rozhodnutiami o zákonoch alebo o konkrétnych zákonoch nestojí žiadna finančná skupina? Ja chcem povedať, že v prípade zákonu, ktorý cez kultúru, nie. Sprístupnite nám, alebo umožnite nám prístup do verejnoprávnych médií? Ako vám to ja môžem veď vydávať? Ale zase, sa nedá. My chceme prístup do verejnoprávnych médií. Viete, prečo vám to nemôžem povedať? Lebo tí, čo vám oponujú, by povedali, že vám niekto stranicky vybavil prístup do verejnoprávnych médií a to by boli tí vaši oponujú. Ale to není pre nás, to je pre občanov všeobecné. Ale tí občania sú rozdielajú na takých, ale onakých. Dobre, nech povedia. Ešte raz, vy by ste to isté hovorili niekoho, čím ja. Vy som bol aktívny v rámci nejakého kredosatu, čo ja neviem predstavil, ja nemám žiadne právomoci okrem svojho mena, ktoré má nejakú autoritu, ale nemá. Hej, proste, ja nemôžem povedať niekomu prikázať, že zoberte ho do televíznych novín, aby mohol povedať toto a toto. Jeho nie, konkrétne nie, ale kľudne môžete povedať, kľudne, nemusíte ani skupinu, kľudne môžete povedať, no, musí byť vytvorená určitá diskusná relácia pre občanov. Viete, ja vám povedeme sa na úplne na iné veci a úplne legitímne. Vy napíšte na Reportéri Kultúra Media list sťažovací, že teda ste sa nedostali, ja neviem, nikto s vami nejednal, chceli ste jednať. Ja to, čo vy mi napíšete, ja si to overím u Rádia STV, tá mi dá nejakú odpoveď a ja vám tú odpoveď dám na vedomie. Ja viem aj dátum. No, ale to ako je korektné, nie? Je to korektné a je to... Je to ako v zmysle zákona, časový horizont, kedy by sme sa im poinformovali, ale potom o výsledku sa poinformovali. No ja musím mať výbor, samozrejme, tie výbory sú zase dané. Nasledujúci výbor bude budúci mesiac, alebo kedy? Keď vy mi to napíšete v týchto dňoch, ja sa obrátim okamžite obratom na Radu Slovenskej televízie, kde si vyžiadam ich stanovisko, im poskytnem tie informácie, ktoré ste vydali mne. A to stanovisko, ktoré mi oni dajú, vám dám na vedomie. Dobre. Dobre, správame to takto. Beriem, uvidíme, čo ďalej. Uvidíme, dobre, čo ďalej. Lebo keď vy hovoríte, že sa nedože, vy nedostávate informácie, alebo že vám bolo, ja neviem, hej. No sami vidíme, že sú cenzurované informácie. Áno, jasné. Cenzurované takisto trestný čin. Chceme informovať občanov o dôležitých právnych skutočnostiach. Áno. Ježiš, a vy boli ste tam... novi. A, áno, ale máme... boli tam aj také nezmysly doslova. Niekto napísal, že môžem ukázať na ten list, napríklad, že keby bola občianska relácia, že to by bola nevyvážená, tak ja teraz neviem, čo máme občané vyvažovať. Popíšte mi tú situáciu, ktorá tam bola, hej, v tom, tak ako to vy cítite, ako vy ste to pocitovali, napíšte mi, áno, čo sa tam stalo, dobre, nestalo. Dobre, keď dobre, zoberete teraz konkrétne relácie, napíšte mi adresu, kde vám... Volám sa Lavrinec. Ja som Jari.
Viem však, otca... Je pre nás paradoxné, že my občania, nie len my teda, ale všeobecné občania, nemôžeme žiadnu diskusnú reláciu mať, ale pritom taký Štefan Hríz, alebo Michal Havran. Jasné, počúvať, ale krikom sa nič neví. To nie je krikom. My sme skúšali kľudne, rok, dva. Iná otázka. Dohodli sme sa práve, ako vidíte, to bez krikom. Áno, áno. Takže ako... Ona by to mala efekt. Ale my sme skúšali informácie, ktoré ja tu sa modrým posunúť ďalej. No. Dobre? Dobre. Ešte môžeme mať ľudí. Otázku. Povedzte. Že, jak si hovorí, tie relácie s Hribom, s Havranom a podobne, viete, oni tam majú povedzme nejaké otázky sa Mariny, a prečo to nemôže byť urobené tak, že napríklad, aby tam mohli občania písať na mail alebo telefonovať a pýtať sa. Viete, to je podľa mňa tiež základný ukazovateľ toho, že... Áno, tá Hribová relácia bola taká svojho času, že bola tam diskusia v rámci nejakej e-mailovej rozprávy, ak si pamätám. Ale akým spôsobom... Teraz viete čo, teraz nie, lebo ja tú reláciu som naposledy, kedy pozeral som, pred 3-4 mesiacmi, bo to je neskoro v noci, hej, a to sa tak ako... Záleží od typu tej relácie. Nie, ktorá... názory občanov. Tam zase prezentuje len tie svoje názory, nie názory všeobecné občanov. Áno, ale to je zase dramaturgia tej relácie a každá relácia, zákon o slovenskej teórii, ktorý existuje, tie relácie musia byť v prvom rade vyvážené. No ale to... No a my tam mali zastúpené, my tam mali zastúpené viacere. Niekedy ja, niekedy nie, niekedy nie, niekedy viacere. Len svoje názory, a zase sa tým zaoberá tá rada STV. Môžem sa niečo spýtať? Kto je zodpovedný za cenzúru vo verejnoprávnej televízii? Chcem dokázať, že je to cenzúra. Je to cenzúra. Ja vám to viem dokázať. Napríklad pán doktor Páleš bol vylúčený z relácie. Za cenzúru je zodpovedný za Slovenskej televízie. Kto je zodpovedný za Radu Slovenskej televízie? Radu Slovenskej televízie a Slovenskej rozhlasu zodpovedný výbor. A tam ste vy? Tam som ja. Takže aj vy ste zodpovední za cenzúru slovenskej televízie. Chcete? Čo mi chcete povedať? No, že ja sa pýtam, že kto je zodpovedný. No, teraz ste mi odpovedali, že vy ste zodpovední. Ja som zodpovedný za to, že teda existuje televízia. Funguje zo zákona, teda nie len ja samozrejme, ale poslanci výboru, ktorí dávajú návrh plénu. Čiže ja vám viem dokázať. Ja som sa už dostal odpoveď. Vy ste zodpovední za cenzúru slovenskej televízie. Ste mi odpovedali. Tak takto sa ale debatovať s vami nedá, lebo rozprávate hlúposti. Prečo nie? Ja hovorím o faktu. Ja vám poviem fakt. Rozprávate hlúposti. To nie je hlúposti. Vy rozprávate hlúposti. Tak takto sa nemusím rozprávať. Ďakujem pekne. Maďarskí občania sa majú lepšie ako slovenskí. Dobre, a kamu to máš dať akože? Čo? A kamu to máš dať? Jemu. Milan. Konkrétne jemu, hej? Čiže zajtra sem dojdeš a povieš, že si dohodnutý. Milan, žiadne stretnutie nebude, tieto súboty.